môžeš ho spraviť taký veľký až sem. Prejdi, lebo aj ten začiatok bol mizerný. Prejdi do klusu. Stuhni, zadrž dých. Tak. Vidíš, že to funguje? Uprav si ju a nacvalaj si, lebo bolo to tiež také protestujúce. Až keď budeš pripravená. No, skús. Nechoďte tam na kruh. Dík. Dobrý nájazd. A tam, kde si začala, tak tam prejdi do klusu zase tak, jak som ti hovoril. Normálne zadrž dých, stuhni a prejdi do klusu. Výborne. Dlhá oťaž, stehnový set, perfektne. Pochvál sa ju.